Výkon. Odvaha. Odhodlanie. To sme my. Sme jeden tým. Máme spoločný cieľ. Televízia v tej najlepšej forme. To je skupina Markíza. Neohrození borci televízie Dajto poskytujú divákom tie najlepšie filmy a seriály. Ich silnými zbraňami sú nadúpaná akcia, napätie, vráti sa, vzrušenie a šťavnatý humor. Sheldon, do pojmu trochu súkromia. Prepáčte, ten človek nepozná žiadne hranice. Sledovať naše seriály v televízii doma je vždy potešením. Kiež by som sa vždy videla taká, ako ma vidíš ty. Nové epizódy sú vždy plné silných emócií, lásky a zaujímavých príbehov s výraznými postavami, ktorým vdýchli život tí najlepší herci. Vítajte doma v televízii plnej príbehov, seriálov a emócií. Fanúšikov priťahujú veľké príbehy. Príbehy, ktoré sú im blízke. My v Markíze to vieme a preto je Markíza vždy atraktívna. Ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim. Asi som sa do tebe zbláznila. Naše denné a týždenné seriály vždy pritiahnu pozornosť divákov. Dnes večer sa o vašu veselú náladu postará Markíza. Z Veľkého Zálužia Marek Gudiak, Barbora Demešová, Matej Neumann, televízia Markíza. Dokážeme preniknúť tam, kam sa iní nedostanú. Naši obetaví hrdinovia urobia všetko, aby dosiahli prvenstvo najčerstvejšími informáciami zo Slovenska a zo sveta. Pri televíznych novinách dovidenia zajtra. dovidenia. Ja som verila tomu, že to postavíme. Bereš to rovno, prosím, Janka, prosím. Ja som zle odmerala. Babi, ale do piatku môžeme stihnúť. Naše odhodlanie nepozná hranice, preto neprekvapí, že priame prenosy z najprestížnejšej udalosti motoristického športu prinášame slovenským fanúšikom práve my. Iba v našej kuchyni navaríme chvíle zábavy spolu s dotykom skutočného života. Frajerku ty máš? Asi áno. Vďaka originálnym receptom prekonávame svoje vlastné rekordy lahôdkami, ktoré divákov privádzajú do varu. A to nie je všetko. Ponúkame to najlepšie zo svetovej kinematografie. Naše premiérové filmy a hollywoodske trháky trhajú všetky rekordy. Kiss them all day if she'd let me. Her laugh, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful
and I tell her every day. To sme my. Spájajú nás spoločné ciele. Tak ako celé Slovensko dokáže spojiť hokej. Hokejové Slovensko zase raz povstalo. Držte všetci doma na Slovensku palce. Šafranov. To, čo robíme so srdcom. Jeden tím, jedna vášeň. To je skupina Markíza.